že žijem taký život, aký žijem, sa zrodil akorát zrovna vtedy, keď ja som došiel z liečenia, takže... Pyšní sme, hej, na tohto našeho drahuška, je od nás, takže chcem vás pozdraviť v mene klubu radostných a spokojných abstinentov a samozrejme chcem pozdraviť trenárkou k výročku dňa tejto noci, hej. Takže prajem vám, aby vám to v klube klapalo, šlapalo, aby ste si boli vzájomne podporou, aby ste boli k sebe tolerantní a mali kopu nápadov, hej, na činnosť a Jarkovi teda, hej, nech sa ho darí, nie je v tom určite sám, ste tu pre ňo a on je tu pre vás. A myslím si, že takisto sme tu pre seba, všetci, ktorí sme sem prišli, aby sme sa tu zabavili. Tanaučanom prajem ich sviatku, ich oslave, abstinencie, všetko dobré, veľa zdravia, veľa šťastia. Čo prichystám, čo by som chcel povedzieť a potom na to zabudnem. Ale po krásnej vete som zistil, že všetkým sympatizantkám a abstinentkám je to prospelo stále krajšie a krajšie. Takže nás teší, že sme sa znova stretli po takej letnej prestávke. Teší nás, že môžeme spolu s trnavským klubom osláviť zvolenie predsedu nového, ktorým sa stal Jarko, ich 9. výročie. No a postupili sme niektorí do toho ďalšieho levelu, do klubu siatníkov. Tento rok, takže nám, ktorí sme to absolvovali alebo dosiahli, tak všetko dobré. A ja by som povedala toľko, že my sa k vám veľmi tešíme vždy, teda ja som to teraz druhýkrát, chlapci vás už videli viackrát a tešíme sa preto, že vy ste taká super špecifická skupina, ktorá ide tancovať hneď na prvú pesničku bez toho, aby sa naštartovala tým spôsobom, čo väčšinou tak funguje. Kade chodíme hrávať, tak my tak hráme, že na počúvanie, no a kedy už konečne aj do tanca a vy idete tancovať hneď, lebo si vážite ten život asi už tým iným spôsobom a tešíte sa a radujete sa z toho, že ste sa tu stretli a dokážete sa zabaviť hneď, takže dúfam, že nás nesklamete.
Thank you.
Ďakujem vám. Super, ste fantastickí.